Čaute všetci, vítajte pri novom videu. Dneska si vytvoríme nový trail a opravíme náš starý trail. Tak, poďme na to. Poďme na to. Tak, ideme úplne od vrchu, je to aj tak celkom krátke, ale už sme tu dlho neboli, takže je to tu celé zarastené. Pôjdeme úplne od vrchu, je to iba pár zátačiek a ukážeme vám to snad celé. Máme tu aj klopenku, ktorú celú chceme prerobiť na skok, takže uvidíme. Tak my máme túto hornú časť už hotovú. Hneď vám ukážem, aké to je. Adam tam ešte dorába. Vyzerá to nejako takto. Takto ide až dole. Tak to úplne super. Ešte si spravíme aj ďalší skok. Hneď to uvidíte. Takto to ide. Adam už je tam. Mne sa tu teraz stále GoPročka nechcela natáčať, tak som to tu musela chvíľku riešiť a on sa dostal takto tu. Tak na konci ukážeme vám, ako rozbúrame celú klopenku a postavíme. Adam, čo postavíme? Novú klopenku a možno aj skok. Joj. Tak my sme dorobili skok, ukážem vám, jak to vyzerá. Vyzerá to takto. Tu sme to vystúžili drevami, tam je dopad, takto skok odtiaľ. Tak my teraz ideme postaviť nový trail, ktorý Adam trošku iba začal. My sme tu teraz spravili, toto sme trochu vyčistili na ten druhý trail, to sme spravili taký menší odraz na takú úplne že mini lavičku, má tak pol metra a pôjdeme to asi vyskúšať, uvidíme čo ďalej, že? A ja som hotový jak pes. No áno, toto bude asi už koniec, pretože sme hrozne hotoví, už to len skúsime. Tak a sme na konci videa. Dúfam, že sa ti to páčilo. Sú to také dva naše trailíky. Prvý má názov Hrabanka, ktorý je taký dlhší, pretože tam je
aj na tom druhom veľmi hrabanková hlina a druhý názov ešte nemá, pretože sme ho v podstate ja som ho začal iba teraz a ešte názov nemáme, ale dúfam, že sa vám to celé páčilo. Vidíme sa zase na budúce. Čau.